to ma omladí, hovorím, takto si do žiadne iné podoby. Ja sa musím priznať, že vás si neviem predstaviť bez brady, aj keď je biela i šarmantná. O, ďakujem pekne. Neviem, no ja neviem to, myslím si, že to ne, mi to moc nepridáva, ale mám ju rád, ja ako brada, to je to určitá imidžovka. Ja som si ju dal, keď som bol v Taliansku a som sa vrátil, tak iba na ten príchod som si dal bradu a manželke sa to zapáčilo. No a potom povedala, že však si to nechaj chvíľu, uvidíme, no a potom mi to prsklo. Vidíte? Takže niekto príde takto k brade. Ale tá brada tam na tom obrázku je úplne iná. Tedy som mal čiernu bradu a keď som robil takú nádhernú postavu Ricarda v Maškarnom bále, tak som sa musel prifarbiť na bielo trošku, aby som vyzeral tak vážnejšie ako král, ústav, nie? A teraz to opačne, keby som spieval, no tak teraz na tom javisku nie som, ale keď som spieval ešte Ricarda aj v Bratislave a inde na scénach, tak už som si tú bielu bradu potom prifarboval na tmavšie, aby zase som nebol až taký starý. Ďakujem veľmi pekne.